sa spali. Teda, mama, ja už tieto otcové reči nemôžem počúvať. Prečo ho tu trpíš? Prečo sa s ním nerozvedieš? A čo mám robiť? Veď dobre vie, že celý tento dom je len jeho. Ja, deti moje. Dve mámo stalo, naberte si. Toto je čo? No večera. Čínska pomsta, tak toľko ja vám. Ešte by som mal s tou náhodou. Je, čikme oči. To čo stará? To čo je? Na vás dáte prachy. A skade ti ich mám zobrať? Nesnaž sa ma naštvať a daj dáte peniaze. No vieš čo, tak na! Zadrhni sa! Nazdar, rodinka. Panečko, bobečko, ty puberťačka jedna. Ja, že som puberťačka a ty si aký dospelý? Ja, sestrička, už zarábam. Zatiaľ čo, ty zaráš na veľkú študentku. Taká dosť! No. To znám týchto vašich hádok a hlúposti. Mami, ja by som potrebovala 10 eur. A na čo? No. Pondelok som ti dala preca 15. Áno, ale teraz ideme zo školou na výlet dozvolená. No. Výplata bude až o 3 dní, teraz nemám. No to je super. Hlavná vec, že otec radne 500 na chľad za dokúpeľov. Stanko, požičaj. Ja ti to potom vrátim. Hej, a čo som ja, Národná banka? Veď už mi dlho vieš, hľadám 150 eur. Tak čo mám robiť, keď za muža mám ožrana a hlupáka? Veď ja sa z tohto zblázním. Veď ja nezarábam tisíce. Mami, neber si to tak, veď spolu niečo vymyslíme. A čo chceš vymyslieť? Čo mám začať kradnúť? Veď už som si od každého požičala, na koho sa tu len pochvíľ. Ale pred 5 rokmi sa v tomto divadle začal odohrávať aj celkom iný príbeh. Príbeh, ktorého scenár píše ten najpovolanejší autor, sám život. Stretli sme sa, zalúbili sme sa a teraz nemôžeme bez seba žiť. Takéto moto si do svojho života dali dvaja mladí ľudia. Na doskách tohto divadla sa pred 5 rokmi stretli Janko a Barborka. Očia! Očia ich zažiarili hviezdičky. V srdciach sa zapálil plamienok, ktorý vášeň rozdúchala poriadny oheň. A tohto roku, dňa 10. septembra, si v evanjelickom kostole Tomášovciach povedali áno. Dnes manželia Janko a Barborka Polakár. Divadlo je teda dôkazom, že sa tu neodohrávajú len vymyslené príbehy, ale aj príbehy skutočné. Janko a Barborka, ja by som vám chcel mene všetkých divadelných kolegov. Mene všetkých divákov zaželať do vášho spoločného života naozaj len to všetko najlepšie. Aby váš manželský život bol príbehom, v ktorom život napíše ten najkrajší scenár so šťastným koncom a veľkým potlaskom. Takže divadlo Havkáči existuje 5 rokov. Vy ste od prvej chvíle v divadle? Áno. Ako ste sa dostali tam? Oslovila nás režisérka. Uh-huh. Hrubka. Pamätáte si aj prvú hru? Motanica. Motanica bola prvá hra. Bolo to dosť dlhé, ale sme radi, že sme sa na to dali postupom času. Trošku na to zmenilo život, ale... No a teda zamotali sa vám hlavy už vtedy? Dá sa povedať, že už aj ma vtedy. Aj pamätáte, kedy kto koho zbalil? Asi tak nejako vzájomne sme sa. Nie aj v tej hre?
mali tak, že... V tej motanici ste vlastne motali jeden druhého. Už sme boli párom, ešte sme ani o tom nevedeli. A už sme boli svoji. Čo pre vás znamená divadlo? Zábava, oddych, trochu relaxu, odreagovania. Aj prácu. A veľa úsilia. No, už teraz je toho tak. Takže vlastne divadlo spojilo aj vaše životné cesty. Určite. Tak si môžete ešte raz pusu.